Twilight absolútne nedáva zmysel. Prečo majú v jedálni vlajky Juhoslávie, Južného Vietnamu a Severnej Kórey? Milujem, že títo typci si v pozadí kopú vzduch. Prečo si všade zakladajú oheň, keď je to jediná vec, čo môže upírov zabiť? Vlkotlakom sa pri premene roztrhá oblečenie, ale potom si vždy v lese nájdu nové. To si robíš srandu, že celý finálny súboj bol iba v jeho hlave a nič z toho sa nestalo. Ale vždyť to nedává smysl. Analyzoval som všetky Twilight filmy a v tomto videu vám ukážem tie najvtipnejšie chyby a najnelogickejšie diery v príbehu. Od najväčších až po malé detaily, ktoré ste si doteraz nikdy nevšimli. Myslíte si, že poznáte každú jednu z nich? Twilight Saga Súmrak. Ohnie, zabili Bambiho mamu. Ja mám reálne pocit, že tento film editoval niekto farboslepý. Prečo je všetko tak strašne zelené? Fascinuje ma, že v období, keď Piráti Karibiku boli jednou z najpopulárnejších filmových sérií na svete, sa rozhodnú nazvať hlavnú postavu Isabella Swan, lebo to vôbec neznie rovnako ako Elizabeth Swan. To je sranda, fakt. Jedáleň v Berlínej novej škole má tie najdivnejšie dekorácie v existencii. Možno si poviete, vlajky, však to sa do školy hodí. Ale potom sa pozriete znova a uvidíte, že je tam vlajka Juhoslávie. Štátu, čo prestal existovať pred vyše 30 rokmi. Potom je tu Antarktída, čo ani nie je krajina, ale kontinent. Vedľa nej je škótsky kráľovský prápor, čo opäť nie je reálna vlajka krajiny. Severná Kórea je jednoznačne zvláštny výber, hlavne keď je tam Južný Vietnam, ktorý bol pohltený komunistickým Vietnamom v roku 1975. Najkontroverznejšia je však vlajka Južnej Afriky z obdobia, kedy to bol štát ovládaný bielými ľuďmi, ktorí brutálne potláčali Černochov. A to sme ešte ani nevideli toho rasistického upíra, čo podporoval otroctvo, ale k nemu sa ešte len dostaneme. Existujú len dve vysvetlenia. Buď mal tento film absolútne minimálny budget a museli kúpiť najlacnejšie vlajky, čo našli, alebo ten set designer presne vedel, čo robí a naschvál vybral tie vlajky, čo sú najbizarnejšie. Doslova nikomu nepríde divné, že Kalenovci majú chorobne vyblednutú kožu a žlté oči jak Sithovia zo Star Wars. Už len tie oči by mali vzbudiť serióznu pozornosť. A hlavne oni sa hrajú na nevlastných súrodencov, takže by vôbec nemali vyzerať takto podobne. Ó môj bože, ja som zabudol, že polovica filmu je iba toto pofiderné zazeranie. Fakt, oni na seba tak často bez slova zízajú, až mám pocit, že originálny film mal tak 35 minút a keď sa ho scenárista snažil predĺžiť, bol taký, že ja fakt neviem. Ó môj bože, pozeranie, áno! Počkaj, čo? To Bella tak strašne smrdí, že sa z toho Edward ide dogrcať? Milujem. Takže týmto filmom bola posadnutá každá 14-ročná slečna, hej? Dobre vedieť. Bella, takto kečup nefunguje. Najprv som si z nej chcel robiť srandu, ale minulý týždeň presne to isté urobila moja frajerka. Takže je to tými kečupovými fľašami. Fakt, v dnešnej dobe ich robia strašne náročné na vytlačenie. Je to hrôza. Bože, to čo bolo za jumpscare? Milujem, že z tejto pesničky sa stalo absolútne memečko. Ahoj. A jak se ti líbí déšť? Co? Ty se mě ptáš na počasí? Jo? Už úplne chápem, prečo po ňom všetky dievčatá tak idú. On je neuveriteľne charizmatický. Déšť se mi moc nelíbí. Vše je studené a mokré, víš? Bože, čo by za dážď dal taký Anakin? Nesnáším písek. Je drsný, špinavý a obtížný. Měl minule černý oči a teď jsou zlatavě hnědý. Jo, já vím, to ten fluorescent, no... Čau. Čo? Áno, je šokujúce, že Edward otlačil auto holou rukou, ale nikto z tých ľudí nerieši, že k Belle z takejto diaľky prešprintoval za pol sekundy. Á, je tu pán doktor Upír. Jedna vec ma ale zaujíma. Kalenovci si každých pár rokov zmenia identitu a odsťahujú sa preč, aby si nikto nevšimol, že nestarnú. Ako tým pádom Carlyle môže robiť doktora? Veď na to treba dlhé a náročné vzdelanie, ktoré treba samozrejme dokázať, aby mohol človek legálne pracovať ako lekár. Keď si ale v kuse mení identitu, to tým pádom musí nanovo študovať? Však nemôže dokladovať svoj starý medicínsky titul, ktorý je na úplne iné meno. Najdivnejšie ale je, že vyzerá jak árijská verzia Janka Koleníka. Super. Máme tu pofiderného storočného úchyla, ktorý sa každú noc vláme 16-ročnému dievčaťu do spálne a sleduje ju ako spí. To mi fakt chcete povedať, že toto je romantické? Hlavne keď ju časť neho chce zabiť a vycúcať. Bella sa skoro vykiepí na túto čajku a tým jej na hlave materializuje vlnenú čiapku. Vole,
My nemůžeme být kamarádi. Tak nebuďte, na čo jej to hovoríš jak v škôlke? Proste sa s ňou prestaň baviť. Už jsem zvážila radioaktivní pavouky a kryptonit. To je záležitost superhrdinu. Vtipné, že to hovorí, lebo Edward jej chytí ovocie rovnako jak Peter MJ. Dokonca sú obe scény v jedálni. Akurát, že Edward ho nechytil, ale odkopol nohou, takže jednak je to jablko obité a hlavne špinavé od jeho topánok. Prečo ale vôbec Kalenovci chodia do ľudskej jedálne, keď to jedlo aj tak nevedia stráviť a budú ho musieť vyvracať? Však sa stačí tváriť, že sa najedia doma. Vyše polovica spolužiakov na každej mojej škole nechodila na obedy do jedálne. Tým pádom by na tom nebolo nič divné. A vôbec im to ani nepridáva na normálnosti. Veď všetci vedia o tom, že Kalenovci zmiznú v momente, ako je pekné počasie. Už to samo o sebe je dosť divné. Stále to ale nie je tak divné ako títo typci, čo si v pozadí záberu kopú vzduch. Prečo to preboha robia? Áno, na začiatku si kopú hakisak, ale potom proste len kopú do vzduchu jak nejaké NPCčka. Počkaj, čo? Edward stalkuje Bellu na svojom aute? Chápem, keby tam len tak pribehol, veď je super rýchly. Ale teraz to znamená, že proste celý čas čakal za volantom s naštartovaným motorom a pomaličky sa rýchlosťou chôdze viezol o ulicu ďalej a čakal, kedy ju niekto napadne. Ale je strašne vtipné, jak ich nastraší tým autom. To byl hodně nebezpečný manévr. Zapni si pás. Ty si zapni pásy, Belo. Prečo si Bella ten pás nezapla? Ešte keď to sama hovorí. Ty jsi mě sledoval? Já cítím, že tě musím chránit. Aha, takže creepy typci sú OK, pokiaľ sú hot. Ale aj Bella je trochu creepy s tým, jak má stále mysteriózne pootvorené ústa. To nevie dýchať nosom, alebo jej len režiséri povedali: Ježiš, to vyzerá tak hot, tie otvorené ústa. Áno, presne, tvár sa, že si sa práve pokadila a nevieš čo s tým. To Bellinmu otcovi nie je divné, že za ním len tak príde do práce uprostred noci? Počkať, takže Bella si vygooglila knihu. Potom išla na falošný výlet s kamarátkami do druhého mesta, aby si ju tam kúpila. A nakoniec sa pozrie na jeden obrázok a všetko ostatné si vygoogli. Rychlost. Já jsem rychlost. Tvoje kůže je bledá a ledová jako led. Ledová ako led? Áno, a tvoj výraz je kamenný ako kameň. Tvoje oči ohnivé ako oheň. Tvoje vlasy vlasaté ako vlas. Kolik ti je? 17. Jak dlouho už je ti tolik? Už dlouho. Presnejšie 5 rokov, keďže Robert Pattinson tu má 22. Edward by mal v skutočnosti vyzerať ako Cedric Diggory, tam mal naozaj 17. Bože, ja milujem tieto bizarné krútiace sa zábery. Já vím, co si. Řekni to. A nahlas. Řekni to. Upír. A čo keby bol celý čas len vyblednutý podivím, ktorý robí pofiderné veci? Bojíš se? Nebojíš se, že mě Dano přebere? Ježiš, toto je tak strašne vtipný film. Tohle je kůže zabijáka, Belo. Jsem určený k zabíjení. Je mi to fuk. Už jsem pár lidí zabil. To je jedno. Chtěl jsem zabít i tebe. Jsem tady, věřím ti. Bože, ona je úplne mimo. Reálne chce byť nadprirodzene supersilným vrahom, ktorý nikdy nikoho netúžil zabiť tak veľmi ako ju. Ona musí byť neskutočne horný. No počkať, Edward sa na slnku pofiderne trblieta namiesto toho, aby zhorel, ako to upíry robia. Ale na druhý deň tam dojde so slnečnými okuliarmi, zatiaľ čo na nich úplne očividne svieti slnko a vôbec sa netrblieta. A navyše, aj keď sa úplne zamračí, tak slnko cez tie mraky stále svieti, len trochu slabšie. Takže by sa mal trblietať aspoň trošku. Mluvíme o sobě jako o vegetariánech, protože my žijeme jen z krve zvířat. Edward, to je ale že úplne presný opak vegetariánstva. To aj ja môžem povedať, že nejem ľudské mäso, iba kurácie, morčacie, bravčové, jahňacie, hovädzie, rybacie, ale považujem sa za vegetariána. Vitamin B. Charlie povedal vitamín B, lebo pivo je v angličtine beer. Tým pádom ho mali preložiť na vitamín P. Ja nerozumiem tomu, prečo sa im chce stále dookola študovať na desiatkách stredných škôl. Chápem, tak raz za 20 rokov to sa naučia aj niečo nové, ale však musia mať niečo lepšie na práci, než v kúse opakovať to isté. Vyzerajú na oveľa viac ako 17, kľudne sa mohli niekde zamestnať. Alebo mohli povedať, že majú domácu výučbu, alebo že študujú na diaľku. V tej dobe už na to boli solidné technológie. Hold on tight, Spider-Monkey. Spider-Monkey, to myslí to Spider-Manové alter ego z Far From Home, hej? Jak se sem dostal? Oknem. Děláš to často? Jen posledních pár měsíců. Bože môj. Naozaj vám toto stálkovanie príde hot? Rád se dívám, když spíš. Jediný dôvod, prečo to nikomu nevadí, je, že je atraktívny. Keby vyzeral takto, už na ňo volá políciu. Ani hnout. Hej, ve to je kúzlo z Harryho Pottera. Počkať, nemala byť Edwardova koža? Ledová jako led. To znamená, že teraz by mala absolútne mrznúť, keď sa k nemu túli. Keď úprimne v lete by sa mi taký Edward zišiel. A v zime zase horúci Jacob, čo ťa zohreje. Ja už úplne chápem tú Bellu, veď to je geniálne. A viete, čo je ešte geniálne?
Už 15. video po sebe ste dostali na prvé miesto v trendoch. A potom ste tam dokonca dostali aj videá z druhého kanálu Paťo Minus, ktorých som vám ani len nehovoril, aby ste za ne hlasovali. Vy ste fakt absolútne legendy. Ak by ste chceli pomôcť aj tomuto videu, stačí na mobile vybrať možnosť vychváliť. Reálne na to môžete kliknúť až 3 krát a pomôžete tak môjmu kanálu rásť. Veľmi si to vážim. Kto by v tomto filme čakal typické upírske aktivity je na omyle, pretože jediné hobby Kalenovcov je upíry baseball. Takže oni hrajú baseball iba počas búrky, aby nebolo počuť ich extrémne silné údery. Ale počkaj, keď sú ich údery tak nadľudsky silné, že sú rovnako hlasné ako hromy, ako je možné, že tá loptička nepraskne? Pálka vyzerá byť kovová, takže sa zlomiť nemôže, ale o to väčší dôvod, aby to zošrotovalo tú loptu. Bože, toto je asi najvtipnejší frame z celého filmu. Čo je za cooked výraz? Prečo má Victoria vo vlasoch list? A potom ho tam zrazu nemá, keď sa otočí. Počkaj, takže Bellu odviezli z Washingtonu do Arizony. Nebudeme sa pozastavovať nad tým, že táto cesta autom trvá 22 hodín. Ako môže Edward vysať ten Jamesov jed, keď už sa Belle rozšíril po celom tele? A ako to, že do nej nedal svoj, keď ju tiež pohryzol? Takže oni si vymysleli výhovorku, že Bella spadla zo schodov a prepadla sa oknom. Čo je za bullshit? Z akých schodov? A to akože 22 hodín ju nevedeli dohnať až do Arizony a nikomu neprišlo divné, že tu nie je na svojom shitty aute, ale na aute Kalenovcov. No, toto bol jeden z najviac cringy filmov, čo som kedy videl. Dúfam, že ďalší film nebude ešte horší. Twilight Saga No. Až pri tomto filme mi došlo, že No je vlastne nový mesiac. Wow, človek sa učí každý deň. Na Eda úplne očividne zozadu svieti slnko, mal by sa začať trblietať, nie? Už jsem o rok starší než ty. Ne, nejsi. Mně je 109. Možná bych neměla chodit s takovým starcem. Je to hnus. Měla bych být totálně znechucená. No áno, to by si mala. Ona tu stresuje, že ju nebude chcieť ako hnusnú babku, ale veď doslova on je ten starý detko. Jak to, že ti Jacob Black může dát dárek a já ne? Počkaj, on sa volá Jacob Black? Takže to je doslova Jack Black? Tobě to nemůžu oplatit. Ona mu nemôže oplatiť darček tým, že Edward nemá narodeniny. Ale veď ten dátum stále existuje, to, že nestarne, nemení nič na tom, že oslavuje deň svojho narodenia. Prečo Edward hovorí, že sa nemôže zabiť? Veď očividne upírom stačí iba zlomiť väzy alebo na nich hodiť zapalovač a instantne vzblknú. Ó môj bože, už vidím, odkiaľ je toto memečko. Takto sa členovia Kentus klubu pozerajú na tých, čo mi ešte stále nedali odber. Tuším, by ste to mali napraviť. Milujem, že spôsob, akým chce Edward chrániť Bellu je, že ju svojou supersilou šláhne o stenu a takmer jej zlomí chrbticu. Já cítím, že tě musím chránit. Dej mi pusu. Tento herecký výkon je fakt pík. Dneska mě vidíš opravdu naposled. Už se nevrátíme. Nie, veď to by sme prišli o toľko bizáru. A ten najväčší ešte len uvidíme. Bože, chúďa kvôli nemu ostane uväznená v lese jak bába pod kořenem. Zahřívala mi teplá moč. Ajajaj, Belle sa objaví Edwardov Force Ghost, aby ju varoval pred úchylmi. Počkaj, takže on ju celý čas sleduje? Alebo len dostane mentálnu notifikáciu za každým, keď je v nebezpečenstve? Bella, where the hell have you been, Loka? Mně je tak 35 a tobě takových 22. Áno, táto veta presne zhrnula vek tých hercov oproti veku ich postav. Ta díra v mých prsou, jako by se zahojila. Čo? What the f***? Prečo diera v mojom vnútri preložili na diera v mojich prsiach? Milujem, že kričanie po nočnej more v češtine nadabovali na vreskot, jak keby ju dobodali nožom. A jak to, že tam jej otec prišiel za pol sekundy? Tiež ju sleduje v spánku? Já jsem jen věčný samotář, slavný sukničkář. Prečo jej toto hovorí po nočnej more? Ulala, polonahí typci skáču zo CGI útesu. Čo ten Edward robí? Veď ona narazila len kvôli tomu, že tam oxidoval. A po takomto náraze hlavou o skalu by bola instantne mŕtva. Minimálne má otras mozgu a dolámané rebra. Ale teraz zrazu nemá ani škrabanec. Prečo sedia hentak otočený na kameru? Čo sú Ježiš s apoštolmi na poslednej večeri, že tak plýtvajú miestom? Nemal Mike náhodou chodiť s Jessicou? Prečo pozýva Bellu na rande v momente, ako Edward odišiel a ona už nemá depresiu? A hlavne prečo to Jessica nevadí? Ja z duše neznášam tieto Wilhelm screamy, ale tuto aspoň zakomponovali do nekvalitného filmu vo filme, takže im to odpustím. Dúfam, že to nepoužijú aj v najväčšom finálovom súboji. Z Jakea už je zrazu hot twink, ale vyzerá to strašne divne, keď sa s ňou rozíde a odkráča v daždi behať s polonahými mužmi po lese. Nie, Bella práve objavila ročné obdobia. Chúďa už nemá ani jedného chlapa a úplne sa zrútila. Bože, aj fakt vyzerám jak taká mŕtvola. Počkať, prečo ide Laurent zabiť Bellu ako pomstu za to, že
Edward Victorii zabil Jamesa. Veď Jamesa zabila Alice, nie Edward. A to najhlavnejšie, ty si ho ako najlepší kamarát zradil a Cullenovcov varoval. To už si tej Victorii nepovedal, čo? Je tu Sirius Black. Wow, Jake tu parkouruje jak nejaký asasín. Neviem, odkedy vedia psi takto loziť. Oni sú jak Hulk, že sa premenia, keď sú nahnevaní. A prečo sa teraz nezjavil Edward? Veď ju mal okamžite varovať, že je v nebezpečenstve. Vy zabíjíte lidi. Belo, my nikoho nezabijíme. Hlavne, že pri Edwardovi jej to nevadilo, aj keď jej to vyslovene povedal. Už jsem pár lidí zabil. To je jedno. Chápem, že si predstavuje Edwarda, ale prečo si predstavuje aj to jeho auto? Prečo počas tejto dramatickej naháňačky hrá taká pomalá, melancholická pesnička? Oni majú fakt najhorší výber soundtracku v existencii. To sa ten vlk bojí skočiť za ňou do vody? Veď z toho istého útesu skákali ešte ako ľudia. Ariela morská panna. Bože, tento plávajúci Edward vyzerá strašne kukt. To čo sa hrá na Jacka z Titanicu? Aké hodinky som ukradol. Dávaj! Ojojoj. Napíšte mi do komentu, či ste tým Edward alebo tým Jacob. Alice vraj nevidí budúcnosť kvôli Jacobovi, ale ako môže jej vízie blokovať pes? Edwardov nový dom v Riu vyzerá o dosť horšie než ich súčasný. To už akože nemajú peniaze, alebo to naschvál býva v takej diere. A prečo rozpúčil telefón a nenechal ho dohovoriť? Byť Jacobom proste predstieram, že to bol sused, zbytočne mu teraz Bella ušla. Zrazu sa Edward nevie pri Belle zjaviť ako duch. To Belle ani nenapadlo naschvál sa dostať do nebezpečenstva, aby sa pri nej zjavil? Vôbec by sa potom nemusel obnažovať na verejnosti. Nie, on sa musí zabiť jak Romeo, lebo čítali Romea a Juliu na začiatku filmu. Milujem, že títo dvaja upíry sa tam dramaticky rozprávajú a medzi tým tam Vecna sedí len tak, že... Počkať, prečo na spáchanie samovraždy potrebuje povolenie Volturiovcov? Však mu stačí si len vyklbiť väzy. Reálny festival svätého Marka sa odohráva o mesiac neskôr, v inom meste, nemá nič spoločné s upírmi a nikto tam nenosí červené habity jak v 21 Pilots videoklipe. To si nemohli vymyslieť vlastný festival, keď už na ňom zmenili absolútne všetko? Alice nejde za Edwardom, lebo by prečítal jej myšlienky a myslel si, že klame? Ale veď ich cieľom je, aby sa okamžite dozvedel, že Bella je nažive a nezabil sa. Či už tým Alicyným myšlienkam bude veriť alebo nie, minimálne ho to spomalí a donúti zamyslieť sa. Títo policajti by si mali okamžite po čeknutí ešpezetiek v systéme uvedomiť, že to auto je kradnuté a Alice zatknúť. To je až príliš nepravdepodobné, že každý jeden človek má úplne rovnaký červený plášť. Určite by tam bolo zo pár dilinov, čo majú obyčajné oblečenie. Fakt som si nemyslel, že v finále tohto filmu bude Twink, čo sa snaží obnažiť pred ľuďmi, aby dostal trest smrti. Milujem, že tie tehličky na bruchu mu museli nakresliť make-upom, lebo v realite žiadne nemal. Ale je dobrou správou, že nie sme jediná krajina, ktorá kreslí falošné tehličky. No aspoň v Batmanovi je už viac namakaný. Inak ale celkom irónia, že už hral dvoch netopierých mužov. Tieto extrémne moderné výťahy sú v tej starobilej budove strašne odveci. A na čo tam majú ľudskú recepčnú? Veď ľudia sú pre nich doslova večera. Navyše taká, ktorej nevedia odolať a musia ju okamžite zabiť. Prečo ju pre Boha prevrátil hore nohami? Však ju stačilo zakryť svojím telom, to na čo toto robil? Alice hovorí, že v budúcnosti zmení Bellu na upírku, ale vôbec nič také sa nestane. Prečo nikto z tých turistov, ktorých ulovili, nemá červený habit? Však to tam mali všetci. Bože, tento polonáhy jumpscare Jakea je strašne vtipný. Ale z nejakého dôvodu má to tetovanie v každej scéne na inom mieste. Ako to, že Edward číta Jakeovi myšlienky, ale Alice cez neho svoju schopnosť použiť nevie? Fú, niečo mi hovorí, že tento beef dvoch príšeráckých tajtrdlíkov bude v ďalšom filme ešte horší. Twilight Saga Zatmenie. Páči sa mi, že Bellin policajný otec o vraždách a zmiznutiach číta v novinách. Nie, že by o tom mal vedieť sám, keď je doslova šéf celej polície v meste. By ma zaujímalo, či je Edward naschvál zničil to auto, aby nešla za Jacobom, alebo sa len hanbí, že frajerka milionára jazdí na takom ohyznom šrote. Páči sa mi, že vlkoláci radšej nechajú po svojom území pobehovať vražednú upírku, ktorú sami vyháňali za kanadskú hranicu, než aby tam pustili dobrého upíra, ktorý ju chce zastaviť. Táto škola očividne nemá žiadne konsekvencie pre študentov, čo do nej nechodia. Kalenovci si neprídu vždy, keď je pekne a Bella zdrhne vždy, keď ju tam čaká feši Twink na motorke. Přestaňte, už toho mám dost, od téhle chvíle jsem Švýcarsko, jo? Čo? Bože, táto séria má tak bizarné hlášky niekedy. Nemá na košili? No to isté sa pýtam aj ja. Ale na druhú stranu v týchto 38 stupňoch by som najradšej urobil to isté. Ahoj, krásko.
Môj pes sa volá Bella, myslíte, že Jacobovi by sa páčila viac? Počkať, keď je vlkodlakom tak teplo, že musia chodiť vyzlečení, prečo majú teraz bundy? A ešte sú aj pri ohni, veď aj v chladnej noci by im mali stačiť maximálne trička. Táto žena sa zabije, aby krvou odlákala upírku. Prečo sa preboha prebodla? Veď by úplne stačilo pichnúť sa do prsta, všetci sme vedeli, čo s upírmi spraví kvapka krvi. Bella sa chce silou mocou premeniť na upírku a kvôli tomu musí na veky vekov odstrihnúť svoju rodinu. Ale prečo nikoho nemôže vidieť aj potom? A nemusí predstierať, že je mŕtva ani kvôli okoliu. Veď stačí, že sa odsťahuje na druhý koniec krajiny, ako to urobili Kalenovci. A vo svete máme tak či tak kopu upírých ľudí, čo vyzerajú, že vôbec nestarnú. Kvůli mě by ses vůbec nemusela měnit, Bel. Nemusela by ses s nikým loučit. Jacob je len taký, že no, don't kill yourself, you're so sexy. Tohle bohužel nemůžu. Já to neberu. Au! Bože! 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 OK, v tomto bode nechápem nikoho, kto je tým Jacob. V minulom filme to dávalo zmysel, lebo toxický tam bol Edward. A Jacob bol len taký, že Bella, potrebuješ niekoho normálneho. Ale všetko, čo urobí odteraz až do konca tejto série, by aj mňa donútilo vybrať si radšej túto vyblednutú stalkujúcu mrtvolu. Políbil jsem Belu. Zlomila si ruku, když mě praštila. Ako je možné, že si takmer zlomila ruku, keď udrela Jacoba, ale v minulom filme udrela alfasamca, ktorý je šéfom všetkých vlkodlakov a vôbec nič jej nebolo. A v prvom filme Jacoba takmer prizabila dverami od auta, veď by mal byť rovnako silný ako Edward a urobiť do nich dieru. Co jsem vám říkal o naší nenápadnosti? To je tak strašne funny scéna. Prečo Volturiovci tých novorodencov iba sledujú a nechajú ich robiť bordel? Veď za žiadnu cenu nechcú, aby sa o upíroch niekto dozvedel. Minule kvôli tomu skoro zabili Edwarda a teraz ich tu nechajú len tak pobehovať. Príde mi ale strašne pofiderné, že zo všetkých aut, ktorými mohol tento nesmrteľný upír s neobmedzenými peniazmi jazdiť, si za každým vyberie nejaké pofiderné Volvo. Bože, ale tie jeho bokom brady, to je normálne pík roku 2009. A sme doma. Jasper bol v minulom živote vojak Americkej konfederácie. Teda, aby som vysvetlil, tej časti Spojených štátov, ktorá chcela ponechať otroctvo a ktorej vlajky doteraz používajú rasisti a v podstate novodobí náckovia. Peknú rodinku sme si tu nazbierali. To sa mi len zdá, alebo v prvom filme hovorili, že Jasper len nedávno prekonvertoval a preto ho tak strašne láka Belina krv. Ale občianska vojna bola 160 rokov dozadu. To mi nevychádza. Můžeš milovat víc lidí najednou. Viděl jsem to. Cítím, co v tobě vzbuzuju fyzicky. Znervozňuju tě. Fuj, on je čím ďalej, tým väčší hnusák. Jsem ještě pana. Dá, dobře, skvělý. A preto ide hneď o 5 minút skočiť do postele s Edwardom. Věř mi, že hodně chci, jenom si tě chci napřed vzít. Takže Edward chce najprv svadbu. Úplne vidno, že tento príbeh písala mormonka. Až po svadbe, v ďalšom diele si nechajú dieťa, aj keď Belu pôrod doslova zabije. A celkovo je tu rodinka bielých ľudí, ktorí sú veľmi milí, nápomocní a neustále odolávajú pokušeniu a hriechu. Zatiaľ čo tí tmaví indiáni sú nebezpeční a necivilizovaní a treba ich mať pod kontrolou. Prečo jej boskáva čapicu? Bože, to nikdy neprestane byť vtipné, ako pofiderne tú Belu nosia. Normálne som si myslel, že pozerám Pirátov z Karibiku, ale upíriu posádku nemrtvých sme tu ešte nemali. Strašne vtipné toto cooked kempovanie. A milujem, že pomaly v každom filme musíme mať nejakú kempovaciu scénu. Já jsem teplejší než ty. Ty nejsi. Cítím, co v tobě vzbuzuju. Miluju tě. Toto je jak ja s frajerkou. Ona mrzne, jak keby bolo -10 a ja neviem zaspať, lebo doslova horím. Brzy se zahřeješ. Rychleji, když si slíkneš šaty. Ale mě miluje taky. Jen si to sama nechce přiznat. Bože, ja tak neznášam toho Jacoba. Ty si ho bereš? Polib mě. Já tě žádám, abys mě políbil. Čo sa tu deje? Prečo? A čo je toto za CGI pre boha? Sú tu árijskí Avengers. Mám pocit, že kvôli tomu fightu si nikto nevšimol, že Victorii zmenili herečku a teraz ju hrá Gwen Stacy zo Spider-mana 3. Seš mrtvej. No, technicky ste už všetci mŕtvi. Ale ak myslíš permanentne, tak naopak skapeš ty. Chci se s tebou spojit, jak to jenom člověk dokáže. Ale veď už nikto z vás nebude človek. Toto bol masaker. Na nešťastie ďalšia časť bude najväčší bizar celej série. Twilight Saga Úsvit, prvá časť. Niekto sa tu inšpiroval Harrym Potterom a rozdelil finále na dve časti. Ale je masaker, že okolo roku 2010 takto rozdelili takmer každú sériu v existencii. Ale tak aspoň už Edward nemá tie pofiderné bokombrady. Bude to na Bele vidět? Jess, ona není těhotná. Jasně, kdo se vdává v 18. Znova mormoni. Ja mám strach, že si po mňa
mňa prídu s tými košielkami a kravatkami. Reálne som zistil, že kúsok od miesta, kde bývam, majú základňu, kde sa spawnujú. A už ma normálne odchytili na ulici a volali k ním do kostola. Ak sa v najbližšom období presťahujem, budete vedieť prečo. Celkom fascinujúce, že títo herci si zobrali príklad od hercov Spidermana a dali sa dokopy aj v reálnom živote. Keby sa však ich postavy rozišli rovnako rýchlo ako herci, bola by to celkom nepríjemná nesmrteľnosť. Z akého dôvodu posadili Belinu matku vedľa jej bývalého muža, ktorý ju dokonca ešte aj v svadobný deň ich dcéry disuje? A něco starého, kromě matky. Díky. A prečo nezavolali jej nového manžela? V časech dobrých i zlých. Hojnosti i nedostatku. No neviem, kedy oni budú v nedostatku, však Carlyle je bohatý jak priemerný slovenský politik. Ale aspoň táto svadobná reč Pattinsonovi vyšla oveľa lepšie, než keď si bral Zendaju. Can you just stop gossiping? Jesus Christ, you shut the f*** up! Milujem túto romantickú prestupovačku z nohy na nohu na absolútne heavy pesničku, ktorá sa tam v nejakom vesmíre nehodí. Jacobe, kde si byl? Where have you been, loco? Prečo odchádzajú na svadobnú cestu v strede svadobnej hostiny? To čo tam tých hostí nechajú len tak, že ťaute? Moju frajerku pri pozeraní napadla dosť dôležitá myšlienka. Čo robia upíri so svojou identitou a dokladmi? Áno, neskôr uvidíme týpka, čo im doklady falšuje, ale v dnešnej digitálnej dobe to nie je možné len tak ľahko obísť. Veď vidno, že ich na letisku kontroluje polícia, stačili by 3 ťuknutia a hneď by vedeli, že žiadny Edward Cullen v databáze nie je. Milujem, že len tak dostali súkromný ostrov od Carlyla, ale bolo by to veľmi divné, kebyže žijem 400 rokov a neviem si dovoliť jeden ostrovček. On čo tam robí sám v tej vode? A k tomu postojačky. Na to, že je noc, sú osvetlení lepšie než v nejakom fotoštúdiu. Fakt, Edward kompletne zdemoluje celý dom, ale ona má len zo pár odtlakov. A hlavne nie je to pre ňu strašne nepríjemné? Veď jeho koža je Ledová jako led. Včerejší noc byla nejlepší noc v mém životě. Áno, konečne sa spravil po 300 rokoch. Pane Bože. Mám však oveľa dôležitejšiu otázku. Ako môže Edwardovi fungovať penis? Veď už v sebe nemá žiadnu ľudskú krv. OK, môžeme povedať, že upíry sú v podstate super ľudia a vždy sú v špičkovom fyzickom stave. Ale to by znamenalo, že on je tam dole v špičkovom stave 24/7. Ja neverím, že toto rozoberám, ale naozaj to nedáva zmysel. Jenom sen. Je snom bolo to, že mali znova alebo to, že konečne vyhrala v šachu. Vím, že to není možné, ale myslím, že jsem těhotná. Ako ju mohol Edward oplodniť? Veď je doslova mŕtvy, nemá v sebe žiadne ľudské tekutiny a jeho telo ani nemôže vytvárať nové. A akýkoľvek genetický materiál, čo v sebe mal ako človek, už musel skapať pred 100 rokmi. To je neuveriteľné. Myslím si, že keby Carlyle vyhadzoval toľko peňazí na súkromné ostrovy a lety súkromným lietadlom, by sa minimálne daňový úrad zaujímal, odkiaľ ich toľko má. Milujem ale, že nikto netuší, ako mohla otehotnieť s upírom, ani čo jej to vlastne rastie v ruchu. Či to je akože jak panenka Mária, ktorú oplodnil duch svätý, alebo čo? Je to jako zázrak nebo co? Milujem, že keď sa všetci vlkoláci premenia, tak roztrhajú oblečenie, čo na sebe majú. Ale potom sú z ničoho nič znova oblečení, ako keby si v lese odložili náhradný outfit. Tento film je tak tmavý, až som myslel, že sa vypol obraz. Ale aspoň nie je zelený jak jednotka. Prečo preboha používa Yahoo? Veď v jednotke googlili ako normálni ľudia. No tak Edward je predsa len staromodný. Nedokážu bez tebe žít. Milujem, že v tejto scéne bol Pattinson tak rezignovaný na túto sériu, že to nevedel povedať bez toho, aby sa rozosmial. To vážne ani jednému z tých upírov nedošlo, že upír je dieťa, asi potrebuje krv? Aspoň, že pre ňu čírou náhodou Carlyle nejakú odložil. Když to bude kluk, EJ. Edward Jacob. Řekni mu to holčičí jméno. René a Esme. Renesme. Pane Bože, to je bez srandy horšie než Albus Severus Potter. Predstavte si, že by za ňou ten chlapec jedného dňa prišiel a spýtal sa: Mami, prečo sa volám Edward Jacob? Voláš sa po 2 príšerách, ktoré ma stalkovali, sledovali spánku, tvárili sa, že som ich majetok, zakazovali mi pohyb bez súhlasu, väznili ma, manipulovali mnou, sexuálne ma obťažovali, citovo vydierali, urážali, gaslightovali, ale vyzerali hot, takže je to v pohode. A jeden z nich si z teba urobil životnú lásku, keď si bol ešte bábätko. Ale čau. Varovanie. Ak nemáte radi grafické scény, na 27 sekúnd zavrite oči. OK? Ideme na to. Toto je asi ten najviac pofiderný spôsob, ako si zlomiť chrbticu. Počkať, on reálne vyberá to dieťa ústami? To čo je cucársky rez? A prečo má svoj upírsky jed v injekcii v šuflíku a nestačí, že ju proste len pohryzie? Ako to, že je Rosalie zrazu úplne v pohode? Veď 5 minút dozadu to dieťa chcela vycúcať jak Capri Sun. Mám pocit, že z jeho silou by jej kompletne rozlámal všetky rebra. Toto doslova vyzerá, ako keby ju pohlcoval Venom. Alebo možno Carnage. Milujem, že Jacob uvidel toto extrémne horibilné CGI dieťa a povedal si: Damn,
tá vyzerá celkom hot. Akože fakt, chápal by som, keby za to nemohol a spravil by to len preto, aby ju zachránil pred vlkmi. Ale stále je tu ten aspekt, že otlačenie nie je iba otcovská ochrana, ale romantický vzťah na celý život. A na konci ďalšieho filmu doslova uvidíme, ako Jacob randí s týmto o 20 rokov mladším dieťaťom, ktoré čírou náhodou bude v 7 rokoch už dospelé, no jasné. Mňa však naozaj zaujíma, či by to urobil aj keby sa jej narodil chlapček EJ. Prečo inak upíri nepoužívajú žiadne zbrane a iba sa bijú holými rukami? Veď aj obyčajná železná tyč by v ich rukách bola 100-krát nebezpečnejšia. Ó môj bože, z Belly je konečne upírka. A súčasťou upírskej DNA sú očividne full make-up a umelé myhalnice. Milujem inak, že Renesmee sa narodila presne na 11. septembra. Autorka si mohla vybrať absolútne ktorýkoľvek dátum, ale nie, musel to byť 9/11. Snáď to dieťa nespustí najväčšiu upírskú vojnu v histórii. Twilight Saga Úsvit, druhá časť. Bella ani nie je príliš zmenená, však ona aj predtým vyzerala jak mŕtva s tou vyblednutou pokožkou. Ešte, že sa tu objavila táto puma, aby Bella nemusela zabiť Bambiho. Ale bude žiť na veky, takže tých srniek zabije ešte dosť, to sa nemusíte báť. Prečo ale nie je kompletne celá krvavá? Však to zviera absolútne zmasakrovala a vôbec nie je taká šialená, ako hovorili. Veď vraveli, že po premene bude chcieť ľudskú krv viac ako Edwarda, ale ona sa vie perfektne kontrolovať, dokonca aj dokrvaveného človeka odmietne. Jakeu, ty fakt páchneš. Vážne vám to sluší. Áno, vyzeráte fakt super, dík za to dieťa. Povedzme, že Belle sa nový frajer jej bábetka nepáči. Ty ses vtiskl do mé dcery! Já jsem to tak nechtěl. Je to nemluvně! Vzpomínáš, jak moc si chtěla být před 3 dny se mnou? To byla Nessie, kdo mě tam chtěl. Nessie? Dal jsi mý dceři přezdívku podle lochneský příšery! Ja som si hovoril, že táto séria už nemôže byť viac bizarná, ale každým dielom ma viac a viac prekvapuje. Oni dostali ďalší dom zadarmo? Čo sa stalo s tým ich luxusným súkromným ostrovom? To bude pokoj Renesmee. Šatna. Náš pokoj. Je tam aj psychoteres pre Jacoba? Edward konečne vyzerá, že ho z nej nenapína. Prečo tam ale majú oheň, keď im nikdy nie je zima? A hlavne, keď je oheň jedinou vecou, čo ich dokáže zabiť, ak nerátame otrhnutie hlavy. Bože, toto je tak strašne vtipná scéna, keď sa Jacob začne vyzliekať pred Charlie. Nedovolila mi jej dceru, tak si vezmem jej otca. Milujem to jeho Hot Wheels policajné autíčko v životnej veľkosti. Toto fakt vyzerá, keby sa pridala do sekty a teraz musí otca presvedčiť, že je to OK. To Charlie vôbec necíti, že jej koža je Ledová jako led. a vôbec jej nebije srdce. Carlisle v týchto dieloch vyzerá ako Kapitán Amerika, keby jeho super sérum bolo po záruke. A mi nehovor, že kanonicky tu má 23 rokov, však to by bol mladší než ja. Áno, je pekné, že svojou super silou zničila tento kameň, ale to by je predsa malo absolútne zdecimovať topánky. Počkať, upíry tu vedia lietať? Či to iba ona? Ja už som fakt zmetený z pravidel v týchto filmoch. Toto dieťa vyzerá aj dopadne rovnako jak tento žiačik Anakina Skywalkera. Bože, nejak strašne veľa Star Wars referencí tu robím, to čo sa deje. Volturiovci si myslia, že Renesmee je diabolské upírie dieťa a treba ju zabiť. Kalenovci sa preto vyberú zavolať elektroupírku, Remyho Maleka, čo flexí s vodou, amazonské upírky Karu z Detroit Become Human, zopár bezdomovcov Draka Malfoja a jeho milenca, aby založili upírskych Avengers. Ale keď je to tak naliehavé, prečo sa za každým pomaličky plížia autom? Veď môžu bežať nad ľudskou rýchlosťou a niektorí očividne lietať. To sa mi len zdá, alebo majú všetci v tejto časti absolútne otrasné parochne. Schopnosti získala aj Bella a je v podstate živý štít, preto jej nikto nevie čítať myšlienky. Ale počkaj, to znamená, že tú schopnosť mala ešte ako človek? Aj Alice videla budúcnosť, keď bola človek? Remy Malek vedel ovládať všetky elementy, aj keď ešte nebol upír? To mi príde strašne zvláštne, že je tam toľko prirodzených superhrdinov. A čírou náhodou sa všetci stali upírmi. Milujem, že Pattinson na ňu ukázal prstovú zbraň, a keby to najradšej celé ukončil. Ale chápem ho, lebo postava, ktorú hrá, je horný as aj napriek tomu, že armáda upírov práve pochoduje všetkých vykinožiť iba kvôli jeho dcére. To Charlie mu fakt nie je divné, že Renesmee sa po 2 mesiacoch zmenila z bábetka na 7-ročné dievča? Počkaj, to si robíš srandu. Nemyslíš vážne, že Bellin otec začal randiť s touto čajkou, ktorá je, ak by ste nevedeli, vdova po tomto deduškovi, ktorý bol jeho kamarát. A aby toho nebolo málo, ten deduško zomrel preto, že Bellin ho otca zachránil pred upírkou a následne dostal infarkt. Wow, a on si potom to povedal, že tá jeho žena je celkom fajná. Jacob jej spravil obojok. Aké milé od neho. Jak to, že Remy Malek ovláda oheň? Však upíry v ňom majú instantne vzblknúť. A keď to vie, tak prečo to nepoužil na všetkých? Však by ich instantne spálil. Aj vy by ste mali followovať môj Instagram Patopsych. Nájdete tam kopu zaujímavých videí, čo sem nedávam, a tiež updaty z môjho súkromia. Na každej platforme sme už hitli viac ako 10 000 followerov, za čo som vám extrémne vďačný. Je to tu hlavný záporák celej série. No dobré, tak nič. Napůl smrtelná, napůl nesmrtelná.
Jak môže byť niekto na poli smrteľný a na poli nesmrteľný? Veď to je paradox, to nedáva zmysel. A môžu byť vôbec upíri nesmrteľní, keď už sú technicky mŕtvi? A hlavne môžu tak či tak zomrieť. Večne mladí alebo nestarnúci, to je maximum, čo viem akceptovať ako korektný opis upírov. Alice si riadne načasovala svoj comeback, tomu nemohla ukázať budúcnosť hneď, alebo čakala jak Doktor Strange na tú jednu možnosť, kde vyhrajú. Strašne sa mi páčia tie šokované výrazy po tom, čo zabil Carlyla. Však polovica z nich ho ledva poznali, to prečo sa tak tvária? Na čo tam urobil túto dieru? Však to celé iba zhoršil. Nie, že by upálil každého nepriateľa. A jak je možné, že je 30 metrov pod zemou láva? Čo sme v Minecrafte? Bože, ja fakt nedávam, že tento bizarný výkrik dali do najväčšieho fightu celej série. Veknovi odseknú hlavu v každej dimenzii, ako tak pozerám. A takže toto všetko sa dialo iba v Arovej hlave? Toto je reálne tá najhoršia vec, ako len mohli spraviť. Fakt donútia vás pozerať tento epický fight plný smrti a dramatických momentov a potom sú len takí, že nič sa nestalo a žili šťastne až na veky. Úplne zbytočne zabitých 10 minút. To už rovno mohli povedať, že sa Bella zobudila v posteli a všetko to bol iba sen. No jasné. Ďalší poloupír tam čakal pol hodinu v lese, aby sa im mohol odhaliť v ten správny moment. Majú jediné šťastie, že Aro sa z tej vízie dosral a je taký, že Vekna, tiško, ideme preč. Nemal by sa tou víziou inšpirovať a využiť ju, aby nespravili rovnaké chyby a vyhrali? Veď tie vízie sa dajú meniť, nie je to 100% istá budúcnosť. A keď už sme pri tom, ako mu tú víziu vôbec mohla ukázať? Veď vravela, že nevidí budúcnosť, ak je tam Jacob kvôli jeho smradu. A takisto vravela, že vôbec nevidí Renesmee. A teraz akože videla budúcnosť, kde bojuje 25 vlkov o záchranu Renesmee. Prečo prichádzali tak strašne pomaly, keď odchádzajú takto rýchlo? O môj bože, mne je normálne zle z týchto dvoch pedofilov, ale hlavne z Jacoba. Nemám ti říkat táto? Ne. To snad nemyslíš vážne. Myslíte, že Renesmee si kúpi nového psa, keď Jacob zomrie? A prečo sa na tom slnku nelesknú? Ešte to zakončia tou knihou. To je, keby sa divákom snažili povedať, že hej, my vieme, že je to na ale ona to tak napísala, my s tým nič nespravíme. Stále ale neviem, ako mu fungoval p***s. Originálny Twilight hodnotím na B. Musím uznať, že je veľmi ikonický a hlavne unikátny. Aj vďaka tomu na ňo vzniklo nespočetne veľa paródií. No musím hodnotiť na Dčko. Nie je to úplný kentus, ale predsa len to vyvrcholenie filmu. To jeden z najväčších bizarov, čo som kedy videl. Zatmenie je o trochu lepšie a dávam ho na C. Predsa len už je tam trochu lepší fight. Už to nie je len tak bojovať proti tej armáde novorodencov. To znelo strašne divne. Rozbrzesk číslo 1 hodnotím na D, pretože to je fakt asi najbizarnejší diel celej série. Celé sa to točí len okolo toho, že Bella si zobrala Edwarda a teraz je tehotná s nejakou príšerou. Wow, super. A Rozbrzesk číslo 2 hodnotím na C. Je to rovnako pofiderný film, hlavne to, čo robí Jacob s tým dieťaťom, ale mohlo byť aj horšie. Ak sa vám toto hľadanie chyb páčilo, mám celý playlist filmov, kde som ich hľadal rovnako. Stačí kliknúť sem. Ponaučenie na záver. Držte sa ďalej od vyblednutých podivínov.